Peťo tupo pozerá na dianie vo virtuálnom priestore. Nie len preto, že má vypité, to je normálka, na to si už zvykol, ale hlavne preto, že tam naňho dosť veľká časť populácie nadáva. Ale nadávajú zbytočne. Za všetko môže práca, stres a hlavne to krabicové víno. Krabicové vínko je preňho ako kyslík. Bez neho neprejde ani meter, nepovie ani slovo a nenapíše ani písmeno. Bez neho sa to skrátka nedá. Ale prečo furt musí písať akurát, keď je najviac ožratý, bola preňho záhada. Možno je to tým, že keď bol malý, tak si olizoval atrament s pástou, keď v polovej triede nacvičoval písmenká. Alebo to bolo preto, že jeho múza si tiež rada švíhla. Lenže aj keď múza pila, tak z krabicového vínka neubúdalo tak, že Peťo musel slopať za dvoch. Slopanie by ešte aj šlo, lenže v redakcii od neho žiadali nejaký výkon a tak sa mu neraz stalo, že musel svoje myšlienky na papier takmer doslova vygecať a musel to robiť pekelne rýchlo a to bola komplikácia. Veď nech si to niekto skúsi písať rýchlo, k veci a ešte aj riadne ožratý. Poťovi to samozrejme prinášalo veľa problémov. Sem tam písal od veci, sem tam písal bez toho, že by zapol počítač a sem tam písal v kúčme sekery. Lenže stalo sa mu už aj takej, že šlo len o sprostý preklep a hneď z toho všetci robili halo, ako keby nevedeli, že sa z času na čas riadne ožerie. Ľudia boli posledných pár rokov riadne urážliví a netolerantní. Začalo to už počas covidu. Tiež mal vtedy ťažké obdobie, obľúbený šenok, kde stál pol litra červeného, za pár šupov bol zatvorený. S uzávierkou sa čakalo už iba na jeho písomný výlet do sveta fantázie. Takže musel makať, cukať do klávesnice, kontrolovať gramatické chyby a ešte aj slopať. Potrundený Peťo si k tomu všetkému pustil aj hudbu, nech to odsýpa a oteká v príjemnej atmosfére. Práca mu príjemne bežala, alkohol sa mu nepríjemne míňal. Keď tu zrazu počuje trískanie na dvere. V podnapitom stave sa najskôr potešil, že ho prišli pozrieť jeho imaginárni kamaráti Gugaj a Lokaj. Keď však dvere otvoril, stála za nimi nasraná suseda, ktorá naňho jačala ako šibnutá, nech stíši tú hudbu a že je každý deň ožratý ako sviňa. Peťa to tak rozhodilo, že namiesto stíšenia hudby pustil plyn. Potom si sadol k počítaču a dokončil svoj epos. Až na druhý deň ráno, čo v preklade znamená o 7 večer, zistil, že má problémy. Jeden bola kuchyňa plná plynu, ten vyriešil rýchlo. Do chladničky, kde bolo vínko, vedel prejsť aj bez dýchu, ale ten druhý, ten bol väčší. Keď sa mu totiž na 5. pokus podarilo zapnúť počítač a internet hľadala naňho jeho vlastná tvár, ibaže bola o poznanie trízvejšia, skoro ju nespoznával. A pod tou tvárou boli veci, o ktorých si nepamätal, že ich písal. Bolo tam niečo v duchu, že neočkovaní by mali kvičať ako svine. To Peťo nepísal, alebo aspoň nechcel napísať. V mozgu, ktorý sa mu aj v trízvom stave pohybuje rýchlosťou zameznutého slimáka, sa mu začali vynárať spomienky, suseda, krabicové víno, hudba, text jeho diela. Po hodine na to prišiel. Celé to bol strašný omyl. Vo verzii v novinách bolo napísané, že neočkovaní by mali skúčať ako svine, no on chcel napísať, že nenaločkaní by mali byť ticho ako v kine. Narážal tým na susedu, ale to si trízvy čitateľ nedomyslí. Peťo sa nebál nenávisti ľudí, aspoň nie vtedy, keď mal promilko 2 v žilách, čiže nikdy, ale nechcel zomrieť, kým nevypije posledné krabicové víno na planéte. Celú situáciu vyriešil tak, ako všetky svoje psychické problémy 2 litrami vínka. V podnapitom stave si povedal, že ľudia sa na to časom vykašľú. A v podstate mal pravdu až doteraz. Lenže teraz mal deživúdu, teda skoro. Zmenilo sa len to, že zvoniť mu bol sused a nie suseda a že pustil rúru na miesto plynu. Aspoň bolo v kuchyni ráno teplo. Ostatné veci boli také isté, naslopaný zase spravil preklep, zase jeho ksicht na internete. Zase nasraní ľudia a zase liter vína v sebe. Tentokrát chcel napísať, keď zbadáte nerváka, tak ho nebuzerujte. Bolo to kvôli tomu naštvanému susedovi. Čo už, nevydalo.
Z internetu sa naňho valili komentáre, ktoré určite neboli pochvalné ani obdivné. Začali naňho dokonca vyťahovať ten starý preklep. Peťo si zobral krabicové víno a čo najsilnejšie sa napil a zamyslel. V tom ho to udrelo ako majiteľ baru, ktorému už 2 mesiace nevypláca sekeru. Môže točiť videá, tam budú ľudia vidieť, že má vyžraté a nebudú im vadiť takéto somariny. Nakoniec bude mať ešte aj rekordný počet sledovateľov. Žije predsa na Slovensku a tu je možné všetko.